Nie moc svetlo, a čo tak sa to robí? Moto, Honda, štandardne, VTEC. Funguje. Všetky rýchlosti idú plus minus zariadiť normálne. Zariadíme štvorku. Pustím spojku. Nic sa ide. Nič nejde. Klasika. Jedna. Auto sa štandardne rozbieha. Dva. Ide. Tri. Maličký sneh. Tri. Ide. A štyri. Nič. Otáčky padnú na neutrál. Päť. Funguje. 5 kg do štvorky, pustím spojku. Nič. Proste, ja keby tam bol neutrál.